Slovensku je málo takých miest, kde by sa darilo jednému športu tak ako v Podbrezovej. Tým športom sú kolky. Klub bol založený už v roku 1912 a od roku 1999 sa tam hrá najvyššia slovenská liga. Hneď v prvom roku získali majstrovský titul a odvtedy tomuto športu na Slovensku vládnu. Za 16 rokov získali 16 ligových titulov. Skvelé meno majú aj v Európe. Dvakrát vyhrali Ligu majstrov a ako prvé družstvo v histórii dokázalo titul aj obhájiť. Za Podbrezovú hrá taký fenomén, akým je Vilmos Zavarko. Držiteľ svetového rekordu jednotlivca na kolkárniach s hodnotou 740 bodov. Taký je kolkársky oddiel Železiarni Podbrezová. V roku 2000, keď sme prvýkrát hrali svetový pohár, bolo to v Bolzáne v Taliansku, tak nikto o Podbrezovej nič nevedel a obsadili sme tam druhé miesto, čo bolo teda v tom roku 2000 veľké prekvapenie. To znamená, že hrali sme odtedy ďalších 14 krát, že celkové 15 krát sme hrali svetový pohár, ale len 4 krát sme sa nedostali medzi najlepšiu štvorku. Takže postupne sme si vybudovali meno, aj dobrú povesť a vlastne dneska sme jeden z piatých, šiestich, pretože tá súťaž sa postupne vyrovnáva. História kolkov Podbrezovej siaha vlastne do medzivojnového obdobia, kedy bola postavená najskôr jednodráhová kolkáreň pri Hrone, ktorá bola neskôr prerobená na dvojdráhu. A vlastne na tej dvojdráhovej kolkárni, ktorá sa dneska volá Kolkárnička pri Hrone, sme hrali niekoľko majstrovských sezón, keď sa vlastne hrala disciplína 100 hodov, tak ako vlastne tie pôvodné súťaže boli. Keď neskôr sme z tej najnižšej súťaže postúpili do Slovenskej národnej ligy v roku 1993, sa začalo uvažovať, pretože sme hrali domáce zápasy na štvordráhových kolkárniach vo Filakove alebo v Rimavskej Sobote. A v roku 1997 sa vo vedení Železiarny rozhodlo, že táto budova, ktorá predtým slúžila učňovskému stredisku ako dielne a vedľajšia budova ako škola, sa prerobilo na tzv. Dom športu a bola tu zriadená pôvodne štvordráhová kolkáreň, ktorá sa v roku 2007, keď sme organizovali svetový pohár, sa prerobila na 6 dráh. Stará kolkáreň, teraz je to kolkárnička, je pri Hrone. Tá bola asfaltová, tam sa celkom ináč hralo ako na týchto sadurtoch, oplastoch. Ručné stávanie bolo, čiže sme museli, keď bol nejaký majstrák, 6 hráčov bolo, 6 týchto bolo aj superovi, bolo treba postaviť samozrejme, takže dve bolo treba postaviť stovky a jednu ešte odohrať. Cez zápas majstrák. A na tréningoch sme si samostatne, museli sme byť aspoň dva, aby sme mohli hrať koli, keď sa ručne stávalo. Kolky boli v tom čase drevené, väčšinou teda z tvrdého dreva, dubového. Mali klasickú tú guličku na spodu, pretože ten kol, keď sa trošku vykýlil, tak ľahšie spadol. Rozmer guli je už niekoľko desaťročí rovnaký, to znamená, že tie gule boli rovnaké, akurát s tým rozdielom, že boli samozrejme menej pevné, boli lepené a veľa razy vyštrbené, takže nemali taký pravidelný tvar, to znamená, že ani ten pohyb tej guli na dráhe nebol rovnomerný. Samotné dráhy boli dakedy, to bol liatý asfalt, čiže bol betónový základ, na ktorý sa vylieval asfalt. Vzadu tie, ako dneska vidíme stávače, bol vlastne len tzv. Oceľový kríž, kde boli dierky na tie guličky pre kolky a stávalo sa to ručne. Na niektorých kolkárniach už bola taká výbava, že boli automatické stavače, ktoré tie kolky stavali, ale na väčšine kolkární to bolo ešte ručné stavanie, kde vlastne jeden človek bol vzadu, ktorý tie kolky staval a púšťal gule, aby tí, ktorí sú vpredu, mohli hrať. Keď som prišiel sám na kolkárne a chcel som si zahrať, tak to prebiehalo takým spôsobom, že som si najprv tie kolky postavil, prešiel som 20 metrov, hodil som si jednu guľu, vrátil som sa naspäť a znovu som si postavil. Vrátil som sa a znovu som hodil guľu. Keď sme ešte hrali tých 70. rokoch Slovenskú národnú ligu, vtedy to bolo ešte povolené hrať aj na týchto kolkárniach, kde bolo ručné stávanie a vlastne sme ako chlapci dokázali ten zápas, kde šiesti hráči hrali po 100 hodov postaviť za 3 hodiny, 3 hodiny 15. Zaujímavosťou Podbrezovej je to, že vlastne podľa tej kolkárny, ktorá bola, tak sa pomenovalo celé sídlisko, ktoré sa volá Podbrezová kolkáreň. Takže aj to je taká symbolika Podbrezovej, že je to tu vlastne tradičný šport
Samozrejme, dakedy pri tých kolkárniach bol vždycky, bola nejaká krčma a bola to taká, som povedal, ľudová zábava, hlavne cez víkendy, piatok, sobota, nedeľa. No ale neskôr sa na tých dvoch dráhach, ktoré boli na tej kolkárničke pri Hronie, tak sa hrávali pravidelné súťaže A mužstva, B mužstva, ženského družstva a dorastenecká súťaž. Keby nebolo inžiniera Kriváňa, takže koli sa nehrajú vôbec pod Brezovej. Lebo to bola kolkárnička, boli podmienky, keď sa išlo do vyššej súťaže, musí byť štvordráha. A my sme chodili hrávať prakticky, keď sme postúpili do druhej ligy. Prvé roky sme hrávali vo Filakove, že dochádzali a potom sme asi dva roky potom hrali ešte v Rimavskej sobote. No a potom tu sa zistilo, že nevyužije tá budova, táto, bolo učňovské dielne. A prišli, pomerali a spravili, predtým bola štvor dráhardu a potom o pár rokov neskôr sa ešte dve dráhy pristavili. Tým, že sme postupovali z tej najnižšej súťaži, tej len oblastnej, cez krajskú súťaž, národnú ligu až po vlastne celoštátnu ligu, takže postupne sa tu vytváral tým hráčov a neskôr sme mali možnosť získať hráčov, najlepších hráčov zo Slovenska, neskôr zo Srbska, trénera zo Srbska, takže kolky boli zaradené ako jeden z tých štyroch profilovaných športov v rámci ŽP športu akciovej spoločnosti a vlastne robia dobrú reklamu okrem fotbalu aj kolky, pretože sú úspešní na medzinárodných podujatiach, či je to svetový pohár, alebo to Liga majstrov. A vlastne za tých 16 rokov, ako sme sa prvýkrát stali majstri Slovenska, tak sme na túto pozíciu nepustili nikoho. Kolky hrávam od 17, čiže 43 rokov. Baví ma to, no tak začali sme tak ako chlapci ešte fotbal, kolky a toto. Potom už sme začali akože dorastenci, tých 17 roční. Už potom ma to začalo, držalo ma to už. Ma to nepustilo a hrávať doteraz ešte kolky. Je to taká moja, taký rodinný šport, pretože môj starý otec bol stolár. Vyrábal v obci Vyhne, kde bolo dakedy 6 jednodráhových kolkární, takže celý rok v podstate vyrábal tie kolky tam a vyrobil aj môjmu otcovi, pretože v rodinnom dome mali takú dlhú terasu, na ktorej sa tie kolky hrávali. Takže ja som to začal hrať z dôvodu toho, že nemohol som hrať fotbal, lebo som mal problémy od mladá s kolenami, takže som prešiel v 15 rokoch na kolky a dá sa povedať, že sa im venujem 45 rokov. Ja som bol kolkár od malička, pretože som vyrastal v kolkárskej rodine, môj otec bol kolkár, takže ja som od malička chodíval s ním na zápasy a vlastne prvý kontakt, čo si ja pamätám, kedy som prvýkrát hodil kolkársku guľu, bolo v mojich 6 rokoch. Keď som ja vlastne prišiel z vojny v roku 1979, už vtedy sa organizovala tzv. Medziprevádzková súťaž. Bolo to v rámci vtedy Švermových železiarní, dneska železiarní Podbrezová. A vlastne mnohé prevádzky alebo mnohé odbory zriadili svoje družstva. Bolo tu veľa aktívnych kolkárov, čiže každé to družstvo malo vedúceho, ktorý bol aktívny hráč a hrávala sa tzv. Tá medziprevádzková súťaž. Neskôr, koncom 90. rokov, sa to zmenilo na tzv. Obecnú ligu, ktorá je pod patronátom alebo sponzorstvom starostu obce a rozšírilo sa to od družstva ako polícia alebo hradružstvo z Bystrej. Takže toto má veľkú tradíciu a vlastne od 1. októbra až do konca apríla na tej dvojdrahovej kolkárni sa hrá táto obecná liga denne pondelok a štvrtok dva zápasy, takže je to široká základňa, či už dospelých hráčov, alebo nakoniec aj dorastencov, žiakov. A vlastne v posledných rokoch sme zaviedli takú spoluprácu s základnými školami na Podbrezovej, Brezne a po okolí a umožníme deťom v podstate zhruba od tých 8 rokov, aby mali možnosť vyskúšať túto šesťdrahovú kolkáreň a
majú tu vzory, proste máme tu niekoľko majstrov sveta, či zo Slovenska, alebo zo Srbska, takže to vidno vlastne aj teraz, že aj pomaly cez prázdniny tie deti sem chodia na pravidelné tréningy. Je to nenáročný šport, dá sa povedať, že tam úrazovosť je malá pritom. A je lepšie byť tu, rodičia, deti dajú radšej sem, ako by sa mali tárať vonku niekde po krčmách alebo fajčiť po zakutky. Nie je to až taký adrenalinový šport ako pri tých, kde je kontakt hráča s hráčom. Tu je to skôr o sebaovládaní, o zvládnutí svojich emócií, o zvládnutí samého seba, premožení samého seba v tej danej chvíli, lebo sú chvíle, kedy je naozaj vyhrotená situácia v zápase a rozhoduje jeden jediný hod o úspechu alebo neúspechu. A to je práve tá chvíľa, kedy človek musí poraziť vlastne nielen super, ale samého seba a zvládnuť to. To je na tých koľkoch to najkrajšie. Samozrejme, keď nerátame tá eufória po víťaznom zápase a všetky tie emócie, ktoré k tomu patria, tak to je to najkrajšie, čo môže každý športovec zažiť. Koľko si myslia, že to, čo to hodím tam, to príde, hodí guľu a hneď 2 metre ide do valová guľa. Tiež treba vedieť aj. Treba aj rozmýšľať pri tom a aj kondičku musíš mať. Nie je to len tak, že príde z ulice chlap a bude hrať. Keď sa postavíš sem takto, rozbehneš sa a teraz rob ten istý pohyb, čo pred tým a garantujem ti, že trafíš do kolku. Išlo to tesne. Ešte kúsok. Ja hovorím, že kolky sú životný štýl. To chce dosiahnuť v kolkoch to maximum, ako sa podarilo nám vyhrať Ligu majstrov, byť majstri sveta, dosiahnuť svetový rekord, musí tými kolkami žiť od rána do večera, musí na ne myslieť v každej chvíli. Je to proste životný štýl. Prepoďme.